Ahojte, dneska hráme Super Bear, má sa tu zachraňovať medveďovia majú, som Maďar proste. A prečo keď natáčam sa mi objavujú? Čo sa mi tieto tyčky objavujú? No a tam ideme. Ideme asi niekoho kolého. Ja už si tu dlehu. Dneska sa vám nebudú až tak ozývať, pretože ideme teďko vám ku našej stavke. Do tohto ani úplne môžeme urobiť. No a to neviem skopiť. Som musel povedať, že ja to neviem skopiť. Ideme asi na toto. Pretože tam stojí krysa. Vidíte ju? Ideme asi nájsť nájsť. Toto bude náhodkové vidíko. Teraz ideme do tejto, ale potrebujem tieto dve srdce. Prepáčte, že sa mi bude dneska triasť obrazovka. Nie preto, že mám zlé oči, preto, lebo sa mi rozbilo sklo. Ale stále mi funguje. Tu sa ma nepýtajte, ako sa mi to stalo. Ako to o mňa chodí, ja to neviem hrať. Jak to sem bude... to máme snívať! Som zabudol, že nie som v normálnom svete. Viete čo, ešte idem do normálneho sveta. Lebo... ideme hľadať tie nálepky, lebo ja nikto som tu, ale to mám svet. A keď pôjdeme, no tak sa vám potom ešte budem ozývať. Moja sestra zostala ústavky, to je chovám. Čo za čo stalo? Tak to neviem robať nálepky. Viete čo? Spravíme to takto. Jak za stálych časov. Žakujú mi už málo. Konečne, vidíte, mám ju. Nemôžete si mi tu. Tu poslednú nebudeme brať. Ja sa chcem brať. Neviem. Je tu so mnou moja sestra.
Za chvíľu získame druhú čestku. Myslím, to je kým. Neviem. Ja, poďme na to. To je to. Ideme proste na to? Jo. Tak, ale nehovor to.